Dobrý deň, vítam vás pri webinári v rámci KIRA Akadémie. Dnes sa budeme venovať zmenám zákona o evidencii tržieb. Moje meno je Alexander Uj, som konateľom advokátskej kancelárie Legalion a budem vás dnešným webinárom sprevádzať. Čo si v podstate dnes povieme si nejaký krátky úvod o tom, že vlastne došlo k prijatiu úplne nového zákona o evidencii tržieb. A povieme si o určitých povinnostiach, ktoré platia už teraz od 1.1.2026. Je to povinnosť evidovať tržby v e-kase, ktorá sa nám teda značným spôsobom rozšírila na takmer každého podnikateľa. Pozrieme sa preto presne na koho sa táto povinnosť týka a koho sa dotkne. A pozrieme sa na nejaké oznamovacie povinnosti, ktoré ako podnikatelia v zmysle tohto nového zákona máme. No a nakoniec nám tu zostáva piata, posledná téma, a to je povinnosť prijímať platby bezhotovostne. Táto povinnosť však ešte účinná nie je, mala by byť účinná už až od 1. marca 2026. Prípadne na úrovni vlády sa ešte rozmýšľa nad tým, že by sa účinnosť tejto povinnosti prijímať platby bezhotovostne posunula až od mája 2026. Tak poďme postupne na to. Od 1. januára 2026 je platný a účinný úplne nový zákon o evidencii tržieb. Tento nový zákon o evidencii tržieb prináša niekoľko zásadných zmien, ktoré sa dotknú, a dovolím si povedať, že väčšiny podnikateľov na Slovensku, okrem naozaj pár výnimiek. A pokiaľ ste sa už s týmto zákonom o evidencii tržieb alebo s pojmom e-kasa stretli, tak predchádzajúci zákon rátal s tým, že evidovať tržby v tzv. e-kase musia len vybrané podnikateľské subjekty. Bol to napríklad zhodou okolností aj advokát a niekoľko iných, ale táto povinnosť nebola celoplošná. To sa nám však od 1. januára 2026 mení a zákon o evidencii tržieb sa vzťahuje takmer na všetkých podnikateľov. To znamená mať vôbec nejakú formu e-kasy na každom predajnom mieste, evidovať túto tržbu na všetkých svojich predajných miestach, alebo potom, ako som už avizoval, od 1. marca 2026 aj prijímať platby bezhotovostne. Poďme sa teda pozrieť na tie najzásadnejšie zmeny, ktoré tento nový zákon o evidencii tržieb priniesol. Ako som spomínal, pôvodný zákon o evidencii tržieb ukladal iba niektorým podnikateľom z konkrétnych odvetví povinnosť evidovať tržby pomocou e-kasy, teda cez nejakú elektronickú pokladnicu. Od 1. januára 2026 sa táto povinnosť však rozširuje takmer na všetkých podnikateľov. No a o čo konkrétne ide? Od 1. januára 2026 musia takmer všetci podnikatelia evidovať tržby na predajnom mieste prostredníctvom pokladnice e-kasa. To v praxi v podstate znamená, že ak na predajnom mieste prijímate tržbu, prijímate hotovosť alebo poukážky alebo prijímate platby iným spôsobom, ktorý nahrádza hotovosť, čo môže byť aj platobná karta a podobne, musíte tržbu hneď evidovať v pokladnici e-kasa. Nový zákon o evidencii tržieb sa pritom vzťahuje na podnikateľov okrem naozaj len pár výnimiek, čiže takmer na každého podnikateľa, ktorý dodáva alebo predáva tovar alebo poskytuje služby. To znamená, či už ide naozaj o potraviny, ktoré predávajú tovar, alebo ide o služby rôznych kadierníkov a tak ďalej, každý podnikateľ bude musieť tržbu evidovať v elektronickej pokladnici e-kasa. A táto povinnosť evidovať tržbu v pokladnici e-kasa tak už nie je nejakým spôsobom limitovaná, že by sa týkala iba niektorých podnikateľov, ktorí predávajú iba určitý tovar alebo poskytujú určité služby. Podľa zákona o evidencii tržieb a informácií z finančnej správy nemusí podnikateľ evidovať tržbu v pokladnici e-kasa v prípade, ak by prijal platbu prevodom z účtu na účet, vystavil pritom faktúru a k platbe došlo mimo predajného miesta podnikateľa. Toto je jeden taký špecifický prípad, na ktorý sa nevzťahuje povinnosť evidovať tržbu v pokladnici e-kasa. To znamená, ako podnikateľ nemusím evidovať tržbu v pokladnici e-kasa, budem hovoriť len v e-kase. Ak som prijal platbu prevodom z účtu na účet, to znamená nejakým bankovým prevodom, vystavil som pritom faktúru a k tej platbe z účtu na účet nedošlo v rámci môjho predajného miesta. To znamená v rámci mojej nejakej prevádzky, v rámci môjho stánku alebo kancelárie.
Podľa zákona o evidencii tržieb v hotovosti sa pritom podnikateľ môže rozhodnúť, akú pokladnicu e-kasa použije. Zákon totižto umožňuje buď použitie online registračnej pokladnice, softvérovej registračnej pokladnice, alebo virtuálnej registračnej pokladnice. Samozrejme, treba používať, a zákon to naozaj na niekoľkých miestach na to upozorňuje, treba používať len také e-kasy alebo pokladnice e-kasy, ktoré prešli certifikáciou finančnej správy alebo teda finančného riaditeľstva. Ale samozrejme každý podnikateľ má na výber, či si vyberie online, softvérovú alebo virtuálnu registračnú pokladnicu. Zaujímavosťou je, že virtuálna registračná pokladnica, tzv. VRP, je služba, ktorú poskytuje priamo finančná správa. Pri virtuálnej registračnej pokladnici pritom prebieha evidencia tržieb cez mobilnú aplikáciu alebo prípadne webové rozhranie finančnej správy. Není tu teda nejaký tretí dodávateľ, ktorý by dodával online registračnú pokladnicu alebo softvérovú registračnú pokladnicu. Mnoho podnikateľov sa práve kvôli nákladom na online alebo softwérové registračné pokladnice a kvôli tomu, že nechcú mať ďalšieho prostredníka medzi nimi a finančnou správou, sa rozhodli práve pre túto virtuálnu registračnú pokladnicu VRP, ktorú poskytuje práve finančná správa. Netreba zabúdať ale na jednu vec. V prípade, ak si zvolím akýkoľvek typ online software alebo virtuálnej registračnej pokladnice, vždy si musím, poviem to tak jednoducho, tú registračnú pokladnicu spárovať s finančnou správou, a to na každom jednom predajnom mieste, každú jednu takúto pokladnicu. To sú určité také technické detaily, ktoré vždy aj dodávateľ registračných pokladníc vám povie, prípadne aj na stránkach finančnej správy nájdete informácie, ako ju vlastne spárovať s registrami a so softvérmi finančnej správy. Len na to netreba zabudnúť, že nestačí mi iba online registračná pokladnica, ale potrebujeme ju aj reálne spárovať. No a povinnosť používať takúto registračnú pokladnicu e-kasa sa vzťahuje takisto ako na tuzemského, tak aj na zahraničného predávajúceho, ktorý súčasne spĺňa tieto podmienky. Má oprávnenie na výkon podnikania alebo výkon inej samostatne zárobkovej činnosti. Keď to preložím z toho zákonného znenia, tak ide v podstate o každú fyzickú osobu podnikateľa, čiže samostatne zárobkovo činnú osobu. Ide o každú firmu, ktorá je zapísaná v obchodnom registri Slovenskej republiky, ale takisto môže ísť o iných podnikateľov, ktorí nepodnikajú na základe živnostenského oprávnenia. To sú napríklad slobodné povolania, ako sú advokáti, architekti a iné podobné profesie. Podstatné je, že iba ten, kto má oprávnenie na výkon podnikania a výkon teda iné samostatne zárobkovej činnosti, ten bude mať povinnosť alebo má povinnosť používať pri evidencii tržieb registračnú pokladnicu e-kasa. Druhou podmienkou je, aby predával tovar alebo poskytoval služby, okrem samozrejme výnimiek definovaných v ustanovení paragrafu 3 odsek 2 zákona o evidencii tržieb, ktorých si povieme. A tretia podmienka, že za predaj tovaru alebo poskytovanie služby prijíma takýto podnikateľ tržbu na predajnom mieste, a to v hotovosti, alebo inými platobnými prostriedkami, ktoré nahrádzajú hotovosť. Vrátane bezhotovostnej platby platobným prostriedkom, napríklad, ktorý umožňuje nasnímať platobný príkaz, alebo je to forma platobnej poukážky, ktorá oprávňuje na nákup tovaru alebo na poskytnutie služby. To znamená, ak podnikateľ splní všetky tieto tri podmienky, je povinný vždy a za každých okolností evidovať tržbu v registračnej pokladnici e-kasa. Čiže ešte raz, keď to zhrniem, je to podnikateľ, ktorý má oprávnenie na výkon podnikania, čiže samostatne zárobkové činné osoby, slobodné povolania, spoločnosti zapísané v obchodnom registri. Samozrejme spadajú tam aj iné kategórie, toto sú také najzákladnejšie. Je to podnikateľ, ktorý predáva tovar alebo poskytuje služby okrem výnimiek definovaných v zákone, ktoré si potom prejdeme. A zároveň za predaj tovaru alebo poskytnutie tej služby prijíma tú tržbu, tú odmenu na svojom predajnom mieste v hotovosti alebo inými spôsobmi, ktoré hotovosť nahrádzajú. Keď sú všetky tieto tri podmienky splnené, takýto podnikateľ musí tú tržbu okamžite evidovať v registračnej pokladnici e-kasa. To znamená, že tá samotná povinnosť mať e-kasu a registrovať tržbu v e-kase nám vzniká automaticky po splnení týchto podmienok.
A tak ako vlastne hovorí aj sama finančná správa, je na každom podnikateľovi a predávajúcom, aby sa rozhodol, že musí mať pokladnicu e-kasa alebo nie. Pritom musí vlastne posúdiť 3 veci. Keď už pôjdem trošku do hĺbky, tak je to povaha jeho činnosti. To znamená, predávajúci si musí overiť, či jeho činnosť spadá pod definíciu podnikania alebo samostatne zárobkovej činnosti. A to na základe príslušných právnych predpisov. To je napríklad každý podnikateľ, ktorý podniká podľa živnostenského zákona, obchodného zákonníka, alebo aj tých špecifických predpisov, ktoré upravujú rôzne profesie v oblasti činnosti, ako je poskytovanie zdravotnej starostlivosti, prenájom nehnuteľnosti, knižnice a podobne. Vždy, pokiaľ pôjde o podnikanie podľa právnych predpisov, tak táto podmienka je splnená. Ja sa ďalej dostanem k tomu, kedy splnená nie je. Ona častokrát nie je napríklad splnená pri občianskych združeniach alebo neziskových organizáciách, ktorých povaha činnosti nesmeruje k vykonávaniu podnikateľskej činnosti. To posúdenie, či podnikateľ musí alebo nemusí mať registračnú pokladnicu e-kasa, sa potom ďalej vyhodnocuje na základe toho, či má oprávnenie na podnikanie. A predávajúci musí mať platné oprávnenie na podnikanie alebo iný doklad, ktorý ho oprávňuje vykonávať danú činnosť. To znamená, ak mám oprávnenie na podnikanie a je to predaj, vlastne maloobchod, to znamená predaj spotrebiteľovi, musím na to mať živnostenské oprávnenie na predaj spotrebiteľom, čiže na, by som to povedal, ten maloobchod. V niektorých prípadoch sa ale stále môže stať, že nebude úplne jednoznačné, že som teda podnikateľom podľa obchodného zákonníka alebo živnostenského alebo osobitných predpisov, alebo nie som. To napríklad môžeme si to predstaviť ako prenajímateľov nehnuteľností. Môžu to byť rôzni umelci vykonávajúci alebo vytvárajúci autorské diela, ktoré potom predávajú. V takýchto, nazvime to, že nejednoznačných prípadoch, teda keď nevieme posúdiť, či ide o podnikateľskú činnosť alebo nejde o činnosť, ktorá je jednoznačne klasifikovaná ako podnikanie, je veľmi dôležité, aby sa takýto podnikateľ sám obrátil na príslušné, nazvem to štátne orgány, môže to byť pokojne finančná správa. Finančná správa má totiž na svojej stránke možnosť položiť jej otázky, ona tie otázky zodpovie a zároveň z nich potom vytvára aj taký súbor frequently asked questions, čiže často pýtaných otázok, alebo sa potom obrátiť v podstate na to ministerstvo, ktoré prišlo s návrhom tohto zákona, čo je ministerstvo financií. Oni najlepšie vedia potom vyhodnotiť a posúdiť, či konkrétny druh činnosti je alebo nie je podnikaním, na účely zistenia, či potrebujem alebo nepotrebujem registračnú pokladnicu e-kasa. A tak, ako som spomínal, tie nejednoznačnosti sú najmä umelecká činnosť alebo občianske združenia, ktoré závisí samozrejme od činnosti, ktoré robia, ale bežná umelecká činnosť, ako je výkon nejakých umeleckých prejavov alebo je to vytváranie umeleckých diel, nie je definovaný ako podnikanie, či by tam spadať nemal. Tým pádom v zásade ani predaj vlastných umeleckých diel by tam spadať nemal. A rovnako občianske združenia sú zo svojej povahy založené väčšinou nie na to, aby podnikali a dosahovali zisk, ale práve na to, aby plnili nejaké svoje ciele, ktoré sú štandardne nejaké verejno prospešné alebo prospešné minimálne pre členov občianskeho združenia. Čiže v takomto prípade úplne nejde o podnikanie. Zase na druhú stranu, ten nejednoznačný prípad je to pretože napríklad to občianske združenie môže mať vydané oprávnenie na podnikanie a popri svojej hlavnej činnosti môže aj podnikať. No a v takom prípade zase sa už podnikateľom stáva a registračnú pokladnicu e-kasa by alebo musí takéto občianske združenie mať. Poďme sa teraz pozrieť na tie výnimky, kedy vlastne podnikateľ nemusí mať registračnú pokladnicu e-kasa a nemusí v nej evidovať tržbu. Tak ako som v podstate spomínal aj na začiatku, pôvodný zákon rátal s tým, že iba podnikatelia uvedení v zákone, že pôvodný zákon počítal s tým, že iba podnikatelia, ktorí sú uvedení v tomto zákone, v tom pôvodnom, musia mať registračnú pokladnicu e-kasa. A všetci ostatní ju mať nemuseli. Nový zákon o evidencii tržieb v hotovosti nám však celú túto koncepciu mení. Tento nový zákon nám od 1. januára 2026 hovorí, že každý podnikateľ, ktorý splní tie podmienky, o ktorých som hovoril, musí mať registračnú pokladnicu e-kasa a musí v nej registrovať každú prijatú tržbu na svojom predajnom mieste, ale existuje tu zo pár výnimiek.
Teraz sa poďme pozrieť teda na tie výnimky. Čiže na podnikateľov, ktorí nemusia mať e-kasu a nemusia v nej evidovať tržbu. Čiže evidovať tržbu v pokladnici e-kasa nemusí podnikateľ, keď predáva ceniny, keď predáva tovar prostredníctvom predajných automatov, čo je teraz si všimnete veľmi populárne, nemusí mať podnikateľ pri predaji tovaru na dobierku, ani tovaru súvisiaceho s poskytovaním doplnkových služieb v leteckej doprave, alebo pri predaji tovaru fyzickou osobou s ťažkým zdravotným postihnutím. Tu si ale treba dávať veľký pozor, kto tú tržbu prijíma. Pretože táto výnimka, že podnikateľ nemusí mať e-kasu pri predaji tovaru, ak ten tovar predáva fyzická osoba s ťažkým zdravotným postihnutím, sa týka toho podnikateľa táto výnimka iba vtedy, ak táto osoba s ťažkým zdravotným postihnutím aj reálne túto tržbu prijíma. To znamená, ak mám, alebo si predstavíme podnikateľa, samostatne zárobkovo činnú osobu, ktorý je fyzickou osobou s ťažkým zdravotným postihnutím, ale na pokladni alebo vpredu na tom bežnom predajnom mieste vystupuje jej zamestnanec, ktorý nie je osobou s ťažkým zdravotným postihnutím a tento zamestnanec, ktorý nie je osobou s ťažkým zdravotným postihnutím, prijíma tržbu, tak v takom prípade takýto podnikateľ musí mať e-kasu a tá tržba musí byť evidovaná. Čiže táto výnimka sa naozaj týka iba podnikateľa, ktorý je fyzickou osobou s ťažkým zdravotným postihnutím a zároveň táto fyzická osoba s ťažkým zdravotným postihnutím reálne aj túto tržbu od ľudí prijíma. Ďalej pokladnicu e-kasa nemusí mať ani podnikateľ pri predaji tovaru predávaného vo vysokohorských zariadeniach, ktoré sú bez pripojenia na sieť pozemných komunikácií a sieť elektrickej energie. Je to práve preto, že v prípade, ak takýto podnikateľ nemá pripojenie na sieť pozemných komunikácií alebo sieť elektrickej energie, táto elektronická registračná pokladnica by mu nefungovala. A takisto ani podnikateľ pri predaji diaľničných známok za užívanie vymedzených úsekov diaľnic a výber mýta. To boli tovary. Zákon nám však hovorí aj o výnimkách pri poskytovaní služieb. Čiže evidovať tržbu v pokladnici e-kasa nemusí podnikateľ pri poskytovaní služieb fyzickou osobou s ťažkým zdravotným postihnutím. Ale zase sa to týka naozaj iba toho prípadu, ak aj tržbu prijíma fyzická osoba, ktorá je to fyzická osoba s ťažkým zdravotným postihnutím. Netýka sa to povinnosť mať e-kasu, evidovať nej tržbu sa netýka ani podnikateľov pri poskytovaní služieb vo vysokohorských zariadeniach, ktoré sú bez pripojenia na sieť pozemných komunikácií a sieť elektrickej energie, pri poskytovaní služieb prostredníctvom predajných automatov. Veľmi dôležitá výnimka je ďalšia. Pri poskytovaní služieb subjektných finančného trhu podľa osobitného predpisu v súvislosti s poskytovaním finančných služieb. To znamená obchodníci s cennými papiermi, podriadení finanční agenti, iné osoby pôsobiace na finančnom trhu nemusia za poskytovanie svojich služieb prijímať tržbu a evidovať ju. Prijímať tržbu môžu, ale nemusia ju evidovať v registračnej pokladnici e-kasa. A takisto ani podnikateľ, ktorý pri poskytovaní služieb dodáva elektrínu, plyn, pary, studený vzduch, zber, úpravu a dodávky vody, čistenia a odvod odpadových vôd. A ďalšou takou výnimkou, ktorá nie je ani úplne výnimkou, je iba o nesplnení podmienok podnikateľa, evidovať tržbu v pokladnici e-kasa logicky nemusí ani osoby, ktoré nie sú podnikateľmi. Za takéto osobitné prípady sa považujú napríklad aj remeselníci, jarmočníci, umelci alebo teda občianske združenie. Osobitne finančná správa sa vyjadrila práve k remeselníkom a jarmočníkom, čiže remeselníci a jarmočníci, ktorí vyrábajú vlastné ľudovo-umelecké výrobky a sú aj osobami, ktoré vykonávajú teda činnosť podľa autorského zákona, nie sú podnikateľmi. Takáto činnosť totiž nie je podnikaním a preto pre nich ani nevzniká povinnosť evidovať tržbu v pokladnici e-kasa. Čiže remeselníci a jarmočníci, ktorí vyrábajú vlastné ľudovo-umelecké výrobky a predávajú ich, nie sú na účely tohto zákona podnikateľmi a nemusia evidovať tržbu v pokladnici e-kasa. Pozor, v prípade, ak sú títo remeselníci a jarmočníci podnikateľmi podľa obchodného zákonníka alebo živnostenského zákonníka,
napríklad preto, že predávajú aj výrobky iných remeselníkov, ktoré sami nevytvorili, v takom prípade už majú povinnosť evidovať tržbu v pokladnici e-kasa. Čiže ako vidíte, nie je to len vždy o troch jednoduchých podmienkách, je to častokrát aj o tom, čo vlastne ten podnikateľ predáva a akým spôsobom a či vôbec podniká. Napríklad pri remeselníkoch a jarmočníkoch, ak vyrábajú vlastné ľudovo-umelecké výrobky, tak postupujú vlastne podľa autorského zákona a pri predaji vlastných výrobkov nemusia evidovať tržbu v pokladnici e-kasa. Ale ak už takíto jarmočníci predávajú aj výrobky iných jarmočníkov alebo iných remeselníkov, tak v takom prípade už podnikateľmi sú a tržbu v elektronickej alebo registračnej pokladnici e-kasa evidovať musia. Čiže už sme si povedali vlastne o tom, že sa nám zmenil zákon, že sa nám rozšírili osoby, ktoré musia používať na registráciu alebo na evidovanie tržby na registračnú pokladnicu e-kasa. A teraz sa pozrime ešte aj na iné povinnosti, ktoré tento zákon od 1. januára priniesol. Nový zákon o evidencii tržieb zaviedol od 1. januára 2026 aj novú povinnosť zverejniť oznámenie o povinnostiach predávajúceho. Ide o oznámenie, ktorého samozrejme vzor zverejnila aj finančná správa a toto oznámenie obsahuje základné informácie pre spotrebiteľa a pre kupujúceho, že podnikateľ musí evidovať tržbu v pokladnici e-kasa a odovzdať spotrebiteľovi alebo kupujúcemu pokladničný doklad i hneď po jeho vystavení. Mohli ste si všimnúť, že mnohí podnikatelia napríklad v nákupných centrách alebo v potravinách už toto oznámenie zverejnili. A je to pretože táto povinnosť nám platí už od 1. januára 2026. To štandardné oznámenie, ako som aj spomínal, alebo lepšie povedané, jeho vzor zverejnila finančná správa, dá sa nájsť u nich na webe a ja som si dovolil vlastne vytiahnuť ten vzor ako obrázok a vyzerá asi takto. Myslím si, že väčšina z nás sa už s týmto oznámením niekde v obchodoch stretla. A zase táto povinnosť sa týka každého podnikateľa, ktorý má povinnosť evidovať tržbu v pokladnici e-kasa. Čiže, ako som spomínal, ten, ktorý musí evidovať tržbu v pokladnici e-kasa, musí zverejniť aj takéto oznámenie o povinnostiach, ktoré je určené pre kupujúceho. Ale ono to celkom nie je len o tom, že zverejniť niekde takéto oznámenie. Takéto oznámenie musí byť podľa usmernení finančnej správy postavené alebo umiestnené, lepšie povedané, na viditeľné miesto. To znamená na miesto, ktoré je jasne viditeľné pre všetkých kupujúcich, a to bez ohľadu na typ prevádzky. To znamená, že je úplne jedno, aký typ prevádzky ide, či to bude stánok určitých jarmočníkov alebo remeselníkov, alebo to bude veľký potravinársky reťazec alebo malé potraviny, alebo to budú jednotliví predajcovia a obchody v rámci nákupného centra. Platí to bez ohľadu na typ prevádzky a každý podnikateľ musí takéto oznámenie zverejniť. Oznámenie by navyše malo byť umiestnené tak, aby každý kupujúci mohol jednoduchým spôsobom zistiť, že predávajúci používa pokladnicu e-kasa. Okrem toho musí byť takéto oznámenie ľahko čitateľné. Odporúča sa práve preto veľkosť formátu A4 na šírku a ten odporúčaný vzor sme si ukazovali a dá sa nájsť aj na webovom sídle finančnej správy. Ten vzor vyzerá asi takto. Keďže každá prevádzka musí mať zverejnené takéto oznámenie, tak existujú určité špecifické typy prevádzok. Napríklad pre prevádzky s možnosťou platieb prostredníctvom POS alebo POS terminálu, znamená terminál určený na platbu kartou, čo sú častokrát rôzne reštaurácie, kaviarne a tak ďalej, prijala finančná správa osobitné takéto usmernenie. V prípade, že predávajúci používa POS terminál, čiže terminál na platbu kartou, alebo terminály na platbu kartou, ktoré nie sú umiestnené na pevných miestach, napríklad pri pokladnici na púte, oznámenie môže byť umiestnené v blízkosti miesta, kde sa zvyčajne uskutočňuje platba, alebo kde je kupujúci obsluhovaný, napríklad na stole alebo v zóne pri pokladni. A ako som spomínal, toto oznámenie musí byť niekde blízko pokladne, tak aby bolo každému kupujúcemu ľahko dostupné a čitateľné.
Áno, pri niektorých typoch prevádzok, napríklad reštaurácia, kaviarne, tak tá samotná e-kasa alebo to platenie a odovzdávanie tej tržby podnikateľovi neprebieha vždy na jednom mieste. Presne v reštauráciách, kaviarniach môže prebiehať priamo pri stole, môže prebiehať pri bare, môže prebiehať pri kase. Pre takéto typy prevádzok, kde sa vlastne predávajúci používa tieto terminály na platby kartou, ktoré ale nie sú umiestnené na pevných miestach, tak takéto oznámenie je ideálne podľa mňa umiestniť v blízkosti miesta, kde sa zvyčajne teda tá platba uskutočne. To môže byť pri bare, môže to byť pri e-kase. Neviem si úplne predstaviť, že by to podnikateľ dával ku každému stolu, čiže je lepšie to dať k takémuto miestu, ktoré ten kupujúci jednoducho neprehliadne, lebo bežne ide o miesto, kde sa zvyčajne tá platba uskutočňuje. A čo sa týka prenosných pokladníc, tak oznámenie je potrebné umiestniť tak, aby bolo zreteľné, viditeľné pre kupujúceho, kde sa očakáva interakcia s ním. Napríklad na stole, v prípade predaju tovara z odparkovaného automobilu, to môže byť na čelnom skle automobilu, alebo v blízkosti prenosnej pokladnice. Opäť, finančná správa sa zamerala opäť na nejaké tie špecifické typy prevádzok, ako sú nejaké rôzne food trucky a podobne. Ale vlastne to odporúčanie pre food trucky v tomto prípade, alebo aj pre samozrejme iné prenosné registračné pokladnice, je umiestniť toto oznámenie na mieste, kde sa očakáva tá interakcia, tá komunikácia s tým kupujúcim. Áno, to naozaj môže byť na pulte, môže to byť na stole, môže to byť na čelnom skle automobilu alebo v blízkosti prenosnej pokladnice. Pre prevádzky s pevným pokladničným miestom, ako je napríklad maloobchod, potravinové reťazce, rôzne retailové obchody v nákupných centrách, tak tam je oznámenie potrebné umiestniť v blízkosti pokladnice, kde je zreteľné a viditeľné pre kupujúcich, ktorí vykonávajú platbu. Ideálne je, aby bolo oznámenie umiestnené vo výške očí kupujúceho alebo na inom mieste, ktoré je ľahko dostupné. Pri takýchto prevádzkach samozrejme to oznámenie by sa malo nachádzať v blízkosti registračnej pokladnice e-kasa. Ideálne samozrejme, aby toto oznámenie bolo vo výške očí kupujúceho, čo ale vždy nie je možné dosiahnuť, ale jednoducho to miesto musí byť ľahko dostupné. Keď sa pozriete okolo seba, keď na budúce pôjdete do takýchto maloobchodov, reťazcov, potravín, tak ono je vždy umiestnené niekde blízko pri pokladni alebo medzi pokladňami, tak aby to kupujúci nemohol minúť. No a posledné usmernenie nám finančná správa vydala pre jednoosobové prevádzky alebo podnikateľov, ktorí vykonávajú činnosť v malom rozsahu. Naozaj tí malí živnostníci, malí remeselníci a podobne. Aj v tomto prípade aj oni musia umiestniť oznámenie na miesto, ktoré je pre kupujúceho zreteľné a viditeľné a najprístupnejšie a kde sa s ním očakáva tá interakcia, kde sa očakáva, že ten kupujúci príde a niečo sa spýta, kde sa očakáva, že ten kupujúci zaplatí. Môže to byť kľudne na pracovnom stole, môže to byť na mieste, kde sa poskytujú tie služby alebo predávajú tovary. Viem si predstaviť napríklad krajčírku, ktorá to má priamo buď pri pokladni, priamo na vstupných dverách, alebo to môže mať u seba niekde v blízkosti toho šiaceho stroja, kde za ňou vlastne zákazníci chodia. No a nakoniec sme sa dostali k poslednej povinnosti, takej zásadnej, ktorú musia podnikatelia splniť, a to je prijímať bezhotovostné platby. Táto povinnosť však neplatí už teraz od 1. januára 2026, ale mala by platiť až od 1. marca 2026. Ide o celkom zásadnú zmenu, lebo aktuálne podnikatelia a predávajúci nemajú povinnosť prijímať platby alebo dať tú možnosť prijať platbu bezhotovostne. Od 1. marca 2026 však každý jeden podnikateľ predávajúci bude musieť kupujúcemu umožniť platbu bezhotovostne. To znamená prijímať tú platbu aj bezhotovostným spôsobom. Výhodou však je, že podnikateľ má na výber, akým spôsobom poskytne kupujúcemu túto možnosť zaplatiť bezhotovostne. Nemusí ísť vždy o platobný terminál a platbu kartou. Áno, môže, nemusí. Môže ísť o spôsob zaplatenia prevodom na účet, prostredníctvom QR kódu. Teoreticky viem si predstaviť vlastne aj možnosť zaplatiť prostredníctvom prevodu tokenov elektronickými peniazmi, tokenmi elektronických peniazmi, alebo teoreticky aj kryptomenami. Len dôležité je, že musí ísť v podstate o bezhotovostnú platbu, čiže platbu, pri ktorej sa hotovosť vôbec nevyžaduje.
Tak ako som spomínal, tento nový zákon o evidencii tržieb alebo evidencii platieb nepreferuje žiadnu z týchto možností a necháva vlastne na podnikateľovi, akú formu bezhotovostných platieb zvolí. Ako som spomínal, môže to byť aj úplne jednoduchá. Táto povinnosť sa dá totižto splniť veľmi jednoducho. Vždy, keď vydám, najmä pri podnikateľoch, ktorí vydávajú faktúry, keď vystavujú faktúry. Pokiaľ som podnikateľ a vystavím faktúru a na tej faktúre mám vlastne QR kód a tak umožním tomu kupujúcemu zaplatiť tú faktúru bezhotovostne, už som si túto povinnosť splnil. Ono nie je podstatné, aby ten kupujúci aj zaplatil bezhotovostne. Nie. Ja ako podnikateľ mu musím tomu kupujúcemu umožniť zaplatiť bezhotovostne. Môžem si vybrať, či to bude platba kartou, prevod na účet, QR kód alebo tokeny elektronických peňazí. Je to úplne jedno. Musím mu to umožniť. Nie je podstatné, aby to on samozrejme aj využíval a naozaj zákon ani v podstate štát ani vláda v tejto chvíli nepreferujú, že musí ísť o platbu kartou alebo akúkoľvek inak. A z verejne dostupných informácií, ktoré sprístupnila Finančná správa, som nám vybral ešte niekoľko takých zaujímavostí k tejto bezhotovostnej platbe. Túto povinnosť umožniť bezhotovostnú platbu nemá napríklad fyzická osoba s ťažkým zdravotným postihnutím, ktorá nemá povinnosť evidovať tržbu v pokladnici e-kasa. To sme spomínali tie výnimky pri predaji tovaru alebo poskytovaní služieb. Nemusí evidovať tržbu v e-kase fyzická osoba s ťažkým zdravotným postihnutím. A keďže nemá povinnosť evidovať tržby v e-kase, tak potom nemá ani povinnosť umožniť bezhotovostné platby. A povinnosť bezhotovostných platieb sa taktiež nevzťahuje ani na podnikateľov, ktorým bol schválený tzv. Odklad používania pokladnice e-kasa, napríklad preto, že na tom predajnom mieste nie je dostupný internetový signál. Je ešte veľa miest, v podstate keď to poviem tak na Slovensku alebo po Slovensku, ktoré nie sú dobre pokryté internetovým signálom a pokiaľ ten internetový signál nie je dostupný, tak nemôže ani fungovať e-kasa. A takýto podnikateľ, keďže mu nemôže fungovať e-kasa, tak si získa odklad a počas tohto odkladu nemusí ani umožňovať bezhotovostné platby. Poslednou zmenou, na ktorú ešte by som chcel upozorniť a ktorá je celkom významná, je zvýšenie pokút za porušenie tohto zákona. Čiže za porušenie zákona mať e-kasu alebo za porušenie povinnosti prijímať bezhotovostné platby. Oproti predchádzajúcemu zákonu tie pokuty alebo výška pokút išli trošku vyššie. Pri prvom porušení bude môcť správca dane udeliť pokutu od 1500 eur do 20 000 eur a pri ďalšom porušení alebo až od 3000 eur do 40 000 eur. Pri ukladaní pokút samozrejme musí správca dane prihliadnúť na závažnosť porušenia, dĺžku trvania tohto porušenia aj iné relevantné skutočnosti, ale už sa nám zvyšuje tá spodná hranica tej pokuty, je to 1500 eur a v prípade opakovaného porušenia od 3000 eur. Pod túto sumu vlastne správca dane ani ísť nemôže. A práve preto sme sa rozhodli pripraviť aj takýto webinár, aby sme vám skúsili odovzdať tie informácie a oboznámiť vás s týmito povinnosťami, aby ste sa takýmto prípadným pokutám z podnikania mohli vyhnúť. No a pokiaľ budete chcieť viac informácií, tak pre viac informácií nás môžete kontaktovať na adrese, ktorú vidíte aj v prezentácii. Je to info.msp@kira.sk. A ja vám týmto ďakujem za vašu pozornosť a prajem ešte pekný zvyšok dňa.